Ale stačilo by povedať už iba Šoko. Asi áno, no reagujem aj na to. Buď Šoko, sú alebo ľudia v šoku, Foko. Keď ťa vidia. Foko, no. Ale vieš čo, ja som mal rôzne prezývky, takže to buďme radi, Šoko je super, ďakujem. A sú zverejniteľné aspoň niektoré? Vieš čo, keď som hrával basketbal, tak ich napadlo, že akože keďže som tabaček, že je celkom dobrý nápad ma volať Fajka. A keď je v Žiline cez námestie a toto na teba kričia, je najhoršie, že zareaguješ. Šoko bude lepšie. Ty vieš, že by ste boli vynikajúci pár, lebo Vlado mal prezývku Párek. A keby ste išli spolu. Párek, Fajka! Žilinské námestie by ožilo radom. Ale Párek už mi povie málo kto, ale za to Valér. Áno. Našli by sa ľudia. Mňa volali, že Košo, tak som si cítil ako odpad. Košo? Košo, no. To je v podstate Šoko, len Brešmička. Ježi, naozaj. A ešte sme aj zo Žilinského regiónu, obidva ja. Bože, chyťte sa za ruky. Chyťme sa. Chyťme sa za ruky a poďme v meni. Ďakujeme. Neumiera. Krásne. Košo. Prepáč, odviazal. Práve si sa premenoval v inkognite. Na Košo? Ešte Fero Košo? Košo? Nie Fero Joke? Ale tie ty ma volajú, keď na stretu v obchodoch, že hej, to ten Fero Joker, vieš, alebo ten humorista. A Joker je tak, potom sa vždy cítim ako tá karta Joker je, nie? Alebo z Batmana ten. Aj. Joj.